Na zväčšovanie pier na našej klinike používame vstrebateľný materiál kyselinu hyaluronovú. Je to najlepšie riešenie, pretože iné druhy materiálov, ako je napríklad kolagén, majú množstvo nežiaducich účinkov, ako je deformácia pier, vytváranie granulómov, čiže uzlíkov, ktoré môžu pretrvávať aj niekoľko rokov a častokrát vyžaduje operačné riešenie a tiež môžu spôsobovať aj vážne alergie. O aplikáciu kyseliny hyaluronovej do pier majú záujem dve skupiny klientiek. Mladšie klientky, ktoré nie sú spokojné s tvarom a veľkosťou svojich pier, a staršie klientky, ktorých trápia skôr vrásky v okolí pier. Podľa toho volíme aj spôsob aplikácie. V prvom prípade sa snažíme zväčšiť objem pier, čím sa pery zväčšia, vyplnia a zmenia svoj tvar. V druhom prípade sa snažíme skôr vykresliť kontúry pier, teda pracujeme na okraji pier, čím docielime vyrovnanie vrások a zvýraznenie okrajov pier. Aplikácia výplňových materiálov do pier je zákrok jednoduchý, pomerne krátky, trvá asi 7 minút a naozaj sa ho nemusíte báť. V prípade zvlášť citlivej klientky aplikujeme na peru pred samotným zákrokom krém s obsahom lokálneho anestetika, po ktorom je pera strpnutá a úplne necitlivá. Do pier sa môžu aplikovať rôzne druhy kyseliny hyaluronovej, no na našej klinike uprednostňujeme materiály, ktoré sú určené len na aplikáciu do pier. Absolútnou novinkou je Juvederm Volbella. Ide o materiál, ktorý minimalizuje vznik opuchu po aplikácii, nezhlukuje sa do uzlíkov a do niekoľkých dní ho v pere neviete ani nahmatať, pretože sa stane akoby jej prirodzenou súčasťou. Pera je mäkká, jemná a nie tuhá ako pri iných druhoch materiálov. Oficiálne udávaná dĺžka efektu je 12 mesiacov. Z našich skúseností však vieme, že efekt sa predĺžuje aj o niekoľko mesiacov, v niektorých prípadoch dokonca až na 2 roky.